Gukeš sa po výhre s Abašovom dostáva na prvé delené miesto s Nepom a to, ako vyhral partiu práve s azerbajdžanským veľmajstrom, si pozrieme hneď v tomto videu. Priatelia, poďme na to. Ideme rovno do tej kritickej pozície, ktorá nastala v 45. ťahu. Bielý mal o pešiaka viacej, bielý je Gukeš, už mal iba 5 minút a Abašov mal 17 minút, teda mal, to sa dá povedať, že je taká ako keby väčšia výhoda. No a tu teda ten Abašov bol na ťahu a samozrejme on toho pešiaka obetoval, ale za taký ako keby trošku nejaký útok a on samozrejme v tejto myšlienke aj pokračoval. Zahral, dal odber tomuto kanálu samozrejme, tak ako vy, ale zahral teraz veľmi také prirodzené veža na G5. Počítač to ukazuje ako chyba, je to chyba, ale pozrite sa, ako zareagoval Gukeš. Gukeš hneď na to odpoveda ťahom jazdec na E4, čo je vlastne tiež chyba. Chyba akože v tom zmysle, že vlastne nevyužíva chybu toho čierneho a zase tú partiu dostáva do rovnováhy. No, ale poďme sa pozrieť, že vlastne o čo ide. Ide o to, že ten čierny chce dať ako keby nejaký šach na G2, čo je akože dosť nepríjemné. Samozrejme nejaké G3 moc nejde, lebo môže dojsť aj povedzme nejaké jazdec na H3 a podobne. Je to nepríjemná situácia, že ako vlastne takémuto šachu zabrániť. Musíme dávať pozor, lebo napríklad veža na G3, keby sme chceli ísť, nefunguje veľmi, lebo príde jazdec na E2 šach a dostaneme dokonca ešte takúto vidličku, takže to v žiadnom prípade. Ale že vlastne ako to celé zabrániť? No, úplne ako keby najlepšie riešenie, čo je až šokujúce, je jednoducho zobrať dámu na C6. No, priznám sa, toto zahrať, to chce teda veľkú dávku odvahy a seba dôvery a zvlášť, keď teda máte posledných 5 minút na hodinkách, tak toto spočítať asi je možno aj nadľudské sily, pretože vlastne vy si vedome nechávate dávať túto šach, ale v podstate tá myšlienka toho bieleho je veľmi jednoduchá a to, že vlastne vy dáte šach na E8, kráľ musí niekde proste ustúpiť a vy potom tú väžu prevediete a zaväzbíte dámu s kráľom. Ja teda možno skúsim iba taký ako keby kooperatívny variant, že ak by to on vyhodil, skúsme takú úplne prvú lajnu, dal šach, kráľ ustúpi na F1, väža na H2, chce povedzme nejak ďalej ako keby pokračovať, tak ide vlastne to väža na E8, ustúpi kráľom na H7, väža na B8 a teraz je ozim vlastne zaväzbiť tú dámu s tým kráľom. A čierny s tým nemá veľmi čo robiť, lebo poviem príklad, ak by ustúpil s dámou, rozmýšľam, že kam, napríklad skúsme také poličko, že F5, tak vlastne dostanete mat. Dostanete mat, lebo dojde dáma na C7, musíte dať dámu, a on to vezme a je to mat, hej, takže vlastne vám tam hrozí ešte mat práve vďaka týmto, ja to dám naspäť, týmto dvom pešiakom, ktorí vlastne ako keby vytvárajú takú hrádzu tomu čiernemu kráľovi. Takže čo tu môže ten čierny robiť, aby vlastne zabránil nejakej strate alebo priamej strate dámy? Je napríklad zahrať jazdec na D5 a s tým, že vlastne chcem toho jazdca ako keby predstaviť, lenže tu ten bielý vie pokračovať jazdec na F3, zase sme v tom istom, že ak vezme, tak vlastne je tu ten mat, takže to nemôže robiť, je napadnutá väža zároveň, takže vezme povedzme na H3, napadne toho jazdca, väža B7, dávam do väzby, on si zahrá to jazdec na E7, aby tomu zabránil, král G2, napadnem väžu, je zároveň krytý teraz aj ten jazdec, dokonca aj od dámy, a čierny tu vlastne zrazu nemá veľmi čo robiť a vlastne príde o nejaký materiál. Skúsme si ukázať iba teda kooperatívny variant, že teda vezmem dámu, že spravím takú keby výmenu, veža krát F7, šach, kráľ ustúpi na H8, veža na F6 a je vlastne napadnutý aj jazdec, aj veža, teraz on musí povedzme kráľ na G7, veža krát C6, veža H5 a bielemu vlastne zostane jazdec navyše. A partiu vyhrá, ale toto je veľmi ako keby dlhá varianta, aj keď na druhú stranu svojím spôsobom forsirovaná, no nemožno to tomu Gukešovi zazlievať, lebo spočítať to fakt na 5 minútach, to nie je vôbec jednoduché a zvlášť teda v pozícii, keď vám vlastne hrozí, ako keby, že tá priama hrozba je takýto nechutný šach,
na G2. Takže preto zahral jazdec na E4, napadol tú vežu a teda aj tuto vlastne hrozí šachom, toto je jeho myšlienka. A partia išla veža krát G2, kráľ ustúpil na H1, jazdec na E4, je napadnutá dáma, teda nemôžem brať vežu, lebo dojdem o dámu, ale prišlo jazdec F6, zobral jazdcom, dáma krát, teda kráľ zobral na G2, jazdec dáva vidličku, on v podstate, toto bola ako keby vynútená varianta a prešli sme do takejto koncovky. Dáma krát C6, zobral. No a tu v tejto chvíli teraz sa posunieme o ďalších asi, počkajte, o ďalších asi 40 ťahov ďalej, lebo dostali sme sa do dámskej koncovky, kde má teda bielý opešiaka viacej, ale je to v rovnováhe. Kľudne si tú koncovku pozrite, oni v zásade tam nejak poskakovali, povymieniali pešiakov, dokonca si postavili ďalšie dámy, ale dostali sa do nasledovnej pozície, ja to dám sem. Bielemu teda zostal, obidva si postavili ďalšie dámy a bielemu zostal ešte jeden pešiak, ale stále je to ako keby v rovnováhe, len čierny musí nachádzať ako keby správne šachy. To znamená, správny šach znamená taký, že ja nemôžem dopustiť výmenu dám, lebo inak potom ten biely si vlastne postaví dámu a ľahko vyhrá. No, ľahko sa to hovorí, s 2 minútami v turnaji kandidátov proti top veľmajstrovi z Indie je to oveľa ťažšie realizovať. Prišlo totižto dáma na E3 šach, král H5 a tuto akože prvá chyba, počítač ukazuje, že mat na 33. ťah, toto samozrejme nemá šancu ten biely alebo normálny človek vidieť, takže on zahral veľmi prirodzené také, že král na F5 s tým, že povedzme hrozí matom tu, alebo keby odišla dáma, hrozí aj dáma na H3 šach. Hej, že takýto akože jednoducho pohrozíme matom, no a ten čierny ale hneď chybuje. Čierny hneď chybuje, akože správny postup bol dáma na G2, aby vlastne som zabránil tomuto matu. Matu na G5 a samozrejme krijem aj pole H3. A plus, teda vytváram ešte aj hrozbu dáma na G6 a môžem ako keby toho kráľa ďalej šachovať. On teda nezahral dáma na G2, ale stalo sa v partii dáma F1 šach. Dáma na F4, on teda samozrejme chce tie dámy vymeniť, stále tu hrozí tým matom, no ale v tejto chvíli je to už ako keby hotovo, pretože prišlo ešte dáma na B5, šach, zase sa zabráni s tou dámou, a teraz vlastne, že kde a ako dať šikovne šach, no a on dal, alebo zvolil teda šach na D7, na čo nasledovalo vlastne takéto ustúpenie, že král na F6, a zároveň si získava ako keby tempo, lebo kráľ na F6 je nielen ústup, ale zároveň je to aj šach. A úsek je v tom ten, že teraz vlastne ten čierny sa mohol ako keby rovno vzdať, pretože on zahral, teda v tejto chvíli on sa vzdal, ale ak by teda došlo napríklad nejaký kráľ na H4, čo sa teda ešte vlastne stalo, tak ide dáma G5 a tu sa vlastne vzdal, lebo kráľ má jediné pole ísť na H3 a po kráľ na H3 ide dáma na F5, šach a vlastne donutí toho čierneho vymeniť dámy a bielý si vlastne s tým pešiakom postaví dámu. Takže takýmto spôsobom vlastne ten Gukeš vyhral v dámskej koncovke. Samozrejme s pešiakom viacej toto je úplne, úplne legitimné a ak sa vám niečo podobné stane, toto treba jednoducho hrať. Čierny má možnosti obrany, ale je to extrémne náročné. Ešte rozmýšľam, že po tomto šachu, čo by sa stalo po kráľ na pokiaľ na H6 vlastne prichádza hneď mat, lebo do toho ide dáma H2, šach, on môže dať jedine dáma H3 a vezme ma, je to mat. Takže toto by tiež nepomohlo. Áno, po dáma D7, král F6 je to vlastne hneď hotové, hneď je koniec. Dokonca aj po král G4 vlastne mu to nepomôže, lebo dojde takisto dáma na F5, šach, je to vlastne to isté. A keď vymení tie dámy, tak on to vezme jednoducho pešiakom a ten pešiak ide do dámy. Takúto peknú koncovku teda vyhral ten Gukeš, ale mohol aj v tej strednej hre to nejakým spôsobom zamotať, ale tam to teda nemožno vyčítať, lebo to bolo extrémne náročné ako keby spočítať celý ten variant, ale bolo by to
famózne, keby do niečoho takého išiel. Na našom mieste sa to neobjavilo. Na Deus Ex máme veľmi pekný príklad dámskej koncovky, ako ju jednoducho hrať. Ďakujem vám za dopozeranie videa, nezabudnite dať odber YouTubeovému kanálu a nezabudnite si zapnúť ešte štvrté video z 5. kola, kde sa pozrieme na zaujímavú, veľmi zaujímavú partiu, kde hral Fabiano Caruana proti Viditovi a táto partia skončila, to si povieme v tom videu. Čauky, mňauky, zdraví vás, Myšik.